Vieš, prečo je tak veľmi dôležité hovoriť o podvedomí? Pretože podvedomie ovplyvňuje 95% akejkoľvek tvojej činnosti v danom dni. Proste takto funguje, takto je nastavené v tom vývoji. Nebojuj s tým, prosím. Ber to ako jeden veľký fakt. Keď to pochopíš a začneš na ňom pracovať, začneš radikálne meniť svoj svet. Skutočne radikálne. Prečo je to dôležité? Na čo máš tvoriť vo svojom živote veci, ciele, situácie, vzťahy na základe podstatne ťažších spôsobov alebo ťažšími spôsobmi? Veď keď raz máme v tej hlave ten super počítač, jeminenku, máme ho len preprogramovať. Len ho preprogramujeme. To je všetko. A potom sa všetko deje automaticky. Bez toho, aby som vôbec tomu venoval pozornosť. Vtedy sa začnú diať tie krásne super veci, ktoré hrajú v náš prospech. Nie proti nám. Proste to tak je.